Dobré ráno, hádajte, koho nevidíte, mňa a prečo, lebo zase je, že bude 6 hodín ráno, tak za 20 minút, ale rozhodol som sa, že znova idem na výletík a keďže idem do krajinu, tak so slovinskou verejnou dopravou to trvá o mnoho dlhšie, ako by to trvalo u nás a to už je čo povedať. Takže aby som tam bol cca tak na 10 v tom krajine, no na pol 10, tak musím ísť o 6 ráno. A to vám je vzdialenosť, ktorú ja precestujem ako keby dvoma spojmi, hej. Napríklad, a sú to takmer 3 hodiny, hej. A keď napríklad cestujem do Česka na Vysokú, tak to idem spojom, že od nás do Bratislavy, od nás do najbližšieho mesta, odtiaľ do Bratislavy, z Bratislavy potom do Česka a z Česka, hej, z Břeclavy idem do Lednice do školy. Takže ako... A zabere mi to menej času. Väčšinou, ak nemeškajú vlaky. Slovinsko, no. Ale takto, no. Idem tým vlakom preto, lebo keby idem autobusmi, tak mi to zase časovo moc nevychádza. A hlavne tento vlak, na ktorý ja teraz idem, tak on je tak rýchly ako tie autobusy. Hej, vzdialenosť 130 km, prejde ten vlak za hodinu 52, s tým, že slovenské vlaky rovnakú vzdialenosť napríklad z Bratislavy do Trenčína prejdú cca za hodinu, maximálne hodinu a pol pomalšie. Takže keď sa budeme na budúce sťažovať na našu vlakovú infraštruktúru, sťažovať sa môžeme, ale stále sme na tom o kúsok lepšie ako Slovinsko. Malo by nám to odchádzať z cieľu číslo 4, takže zase to isté. Prísť na nástupište, sadnúť do vlaku, nájsť miesto, sadnúť a 2 hodiny sa niekam viesť. Je ten vlak taký, jak ja tomu hovorím lietadlo, hej, toto, ja neviem ani vlastne ako to označuje. S niečo, hej. Neviem, či neplatí ešte stále kartica. Tak to sa ešte len dozviem. Ale to nejak dopadne. No asi tak. Ale dneska to je celkom akože hlúp. Ľudia sa tu rozprávajú. Keď som išiel naposledy týmto vlakom, tak tu bol pokoj, hej. Na to, že je koľko? Nejakých 5:43. Hej, za 7 minút odjazd, tak asi tak. No, teším sa na dnešok, konečne si prejdem Ljubljanu, hlavne sám si ju prejdem svojím vlastným tempom a ten kraj tak do obeda, potom do Ljubljane po obede na hodinku na 3 a potom pôjdem domov do Mariboru. Ja by som to nepovedal, ale ja som mal na slovenskej železnici vo vlaku kinetózu. Idem to predýchavať a idem zistiť, ako to mám vlastne s tým mojím lístkom predplatným, lebo dneska mi bolo povedané, že on platí len do konca mesiaca, že to mi mal platiť na 30 dní, takže idem to zistiť, lebo neviem. Karticu som kúpil, pani mi znova vysvetlila, že to platí od konca do začiatku, od začiatku do konca mesiaca. Ale ja si stále myslím, že tie autobusy platia 30 dní. Alebo ja neviem. Lebo mne sa zdá, že som vždy kupoval tie lístky, ja neviem. Človek zistuje na konci Erasmu také veci, že som si ju kúpil, lebo že ešte pocestujem, som sa rozhodol. Tak uvidím, že koľko pocestujem. Takže vysol som na to ešte 25 €. A to nevadí, no, tak uvidím, aspoň ma to donúti ísť aspoň niekam cez víkend, možno pozajtra, v piatok. A ide nám to z 8, takže hurá do krajinu, je tu zima, ale je pekné počasie, takže aspoň, že tak. A no uvidíme dneska, ako dnešok dopadne, pretože... Ale aj to je zvláštne, že som platil za ten vlak len 3 €. Čo ako mi trošku cenovo nevychádza. Ale ako uvidím, no. Asi tak. Vidíte do 3.3. Tak mi to vysvetlíte. To je asi naozaj len na tie autobusy. Ale to, že to majú tak, to je potom pekne blbé.
Vôbec sa mi to nepáči, no. To sú asi novšie vláčiky. To sú dvojposchodové. A trochu mi to pripomína tie naše, ale asi to nebudú také ako tie naše. A má to dokonca aj prvú triedu. A ide to až do Jesenice. Niektoré podľa mňa chodia až do Vilachu, ale to si nie som istý. Good miesto. Asi tak. Jutro z Kráňu. Majú tu drevený perón a šmíka sa to jak kráva, lebo toto je namrznuté. Poďme do mesta. Vidíte ho? Tam ideme. Tam je krásne veľké centrum. Teda na slovinské pomery. Ako môžeme vidieť, aj Kráň je veľmi cyklistické mesto, ako každé slovinské mesto. Zatiaľ okrem Laška. A je tu zima, ale tak nedivím sa, tam pred nami sú hory, takže nebude tu asi ako v Mariboru. No a mesto nám preteká rieka Sáva. Ja neviem, ako tí Slovinci robia, ale tie ich rieky majú vždycky krásnu farbu. Že je vidieť až na dno tej rieky, krásne kamenisté, štrkové. To je úžas. Milujem slovinské rieky. A celkovo slovinskú krajinu. Aha, týždeň kultúry v Kráňu. Tak to som na to veľmi zvedavý, aká kultúra tu bude dneska. Keďže 9 hodín ráno, tak celé to mesto je také vyľudnené. Čo akože ma trošku prekvapuje. Ale hej, možno to tu je vyľudnené, ale aspoň a není to také vyľudnené. Čo som však chcel povedať je, že si môžem poobzerať aspoň centrum mesta prakticky bez turistov, lebo myslím, že práve teraz som jediný turista tu v tomto meste ja. Inak v Orechu majú dosť dobré podľa mňa produkty, ak by ste sa tam niekedy chceli zastaviť. Viem, že sú aj v Maribore, asi sú aj v Lublani. Pred nami vidíme dom Franca Prešerena a prečo je taký podstatný pre Slovincov tento pán, tak práve z jeho básne, z tablica myslím, keď tak to opravím v postprodukcii, vznikla aj slovinská hymna. No a tu žil. Poďme sa sem pozrieť neskôr, snáď to stihnem dneska. A práve sa nachádzame na hlavnom trhu, ako môžete vidieť. No, mesto sa upratuje, no. A tu je galéria. Pred nami kostol svätého Kanciána, ak to správne čítam. Taký veľmi iný kostol. Nepovedal by som, že takmer v Alpách bude takýto druh kostola. No a pred nami je samotný pán Prešner. A hneď pred nami znova Prešnerovo kladalište. Černogorský konzulát v Kráni. Prečo nie vlastne, žeť v Kráňu? No a toto je kostol Fabiána Boštáňa in Roka. Hej, I guess. Neviem. Ale dajme tomu teda, no. Centrum presne také, aké sa dá od Slovinska očakávať. Maličké, taká naša Levoča, alebo také niečo si predstavte. Ale je tu kaňon rieky, meno som zabudol, takže vám o ňom poviem, až tam budem, idem sa tam pozrieť. Je to asi nejaká tu príroda, nejaký park spravený, alebo také niečo. Hlavne za to, že som naštudoval tú najpodstatnejšiu informáciu, že im sa tu narodil Prešner. Hej, to akože veľa významný človek pre Slovincov. Podľa všetkého. Dobre, tento Kráň už není taký útulný. Vôbec neviem, kam idem. Ak niekomu znova vleziem do záhrady, tak ma asi drbne. Ale aha, tie výhľady, pozor na ne. A tu môžete vidieť rieku Kokru, ktorá taktiež preteká Kráňom.
Kráňom myslím. Tak by sa to malo správne skloňovať. A práve sme v jej kaňone. Pred nami kostol svätého Jožefa. Ja som tu stratený, ja mám ísť do nejakého Gorenského múzea a ja sa nejak neviem nájsť. Teda, ne, že by som ho nevedel nájsť, ale oni majú viacej viacej budov v meste, hej, je v rámci toho múzea. Ja ho jaksik neviem nájsť. Ale ne, tu by to malo byť v uličke, dúfam. Bol som v infocentre, kúpil som si pohľadnicu, kúpil som si Prešnera na magnetke a idem sa niečo viacej o Prešnerovi dozvedieť dnes. Tu bude to moje letné divadlo. Škoda, že není leto, takže hore schodami. Teraz sme vlastne v hrade, v Kráne, ale zabudol som meno hradu. Tak ja ho pripomeniem potom. U nás sú tu vlastne 2 poschodia a ideme si ich prebehnúť. Plus ten lístok platí aj na všetky ostatné múzea. Takže ježiš, ja dneska premuzeovaný, som zvedavý, kedy sa odtiaľ to dostanem. Majú tu celkom peknú interaktívnu mapu. Môžete si napríklad kliknúť kostoly, najstaršie cerkve. Ono ma to tam zobrazí, známe farské, románske cerkve. Alebo si môžete pozrieť na rôzne obchodné cesty. Hej, rímska doba, stredovek, alebo železničné cesty. No a toto je, že Gorenc. Prisahám Bohu, že meno Mojca v Slovinsku, ak sa tak volá nejaká Slovinka, tak to je diagnóza. To je normálne predurčenie, keď ti dajú meno, že Mojca. Spodná výstava dole je o holokauste a o Židoch a o deportoch Židov zo Slovenska. A tá vrchná časť, tak to je etnografické múzeum. Hej, teraz akože už sme v inom múzeu. Teraz sme v múzeu, ktorý je na tom hlavnom trhu na námestí. Ale ono to patrí všetko pod jedno múzeum, takže asi tak. Nachádzame sa v Prešnerovom múzeu, čo bol najvýznamnejší slovenský básnik, už som to tu možno hovoril raz dneska. A práve z jeho básne Stravlica vznikla slovinská hymna. Alebo jedna strofa z tej básne je dnešná slovinská hymna. Tu v krajine žil Prešner od roku 1846 do roku 1849. A aj tu umrel podľa všetkého. Tak, asi tak. Môžeme vidieť Prešnerov doktorát. Hej, velice krásny, úžasný. Ak som to správne pochopil, tak tu môžeme vidieť jeho prácu, veci, ktoré napísal. Zároveň pán Prešner je na každom portréte trochu iný, pretože on nechcel byť znázornený alebo namalovaný za svojho života. Neželal si ho, takže potom ho vlastne malovali vlastne z nejakých spomienok ľudí, ktorí ho poznali. Na základe toho spravili jeho portrét. Takže jeho pravá podoba je stále záhada. Tu vidíme Prešnerovú spálnicu. Prešernovú spálnicu. Tu môžeme vidieť Prešernovú spálnicu. Jeho chudák, podľa mňa chudakové meno stále vyslovujem zle, ale čo už. A tu vidíte tú Zdravlicu, je tu niečo napísané.
Zdravlica, faksmilna cenzuro, tiskárnega rukopisa iz leta 1846. Hej. A tu vidíte, preškrtané. Ha. Živiesti národy, tej... Zle sa mi to číta. No ale to je vlastne tá... myslím, že tá slovinská časť hymny. A tu je to lepšie. Živiesti národy, ki chrepené dočka dan, ki koder slnce chodí, prepir i sveta popregnán, ki roják, prozbov sák, nevrák, leso, svedbom jak. Kolísko. A ja idem na autobusku, ktorá by mala ísť týmto smerom. O tamtej budove vám neviem čo povedať a majú tu miliardu soch všade. Čo sa inak týka, toto už asi tá novšia časť mesta. No a asi tak. Autobusná postája, tam idem. Som si inak povedal, že v tejto krajine už žiadnu knihu nekúpim. Kúpil som v múzeu v Peršnerovom múzeu som kúpil poslednú knihu jeho básní s prekladom aj do slovenského jazyka. Stále má 34 €. Ale v Slovensku sú všetky knihy drahé, ale pani povedala, nebojte, to by teraz už malo hodnotu tak 50-60, to je posledná, hovorím. Určite Slováci sa budú hrnúť na to, aby si prečítali slovinského básnika, sice najvýznamnejšieho, ale... No. Aha, už vidím autobusovú postoju. Super. Stil som autobus, odchádzame do Ljubljany. Dúfam, že ideme do Ljubljany. A keď ne, tak uvidíme, kam sa dostane. Ale len je taký autobus spomalený, no stojí na každej medzi. Tak to bude trvať asi dlhšie. No, dopracoval som to do Ljubljany. A idem nájsť nejaké miesto, kde si teraz napapám rýchlo za kupónik a pôjdem rýchlo ešte potom možno pozrieť niečo do mesta a potom pôjdem na vlak. Už sa mi nechce chodiť do galérií, do Ljubljany alebo do muzeí alebo tak. Už toho mám dneska plné zuby. Takže už len teraz takto. Hej, že si to tu poobzerám, to čo som nevidel a tak. Bufet to istí dneska. Dlho som nemal čínu, takže bon appetit, I guess. Za hodinku mi odchádza vlak, takže ideme ešte do mesta sa pozrieť rýchlo. Takže na 3/4 hodinku a potom rovno na stanicu na vlak. Čo sa týka toho bufetu, tak minulý, keď sme tam boli v októbri, tak bol lepší. Mali tam to jedlo spravené lepšie. A je to akože stále to isté, ale... A ľublanská miletička ešte sa predáva, ale už podľa mňa spratávajú pomaly. Tak sa ideme pozrieť rýchlo, že čo tu majú. Samozrejme kopu zelení. To sa mi na Ljubljane páči, v Maribore to není tak veľké. Ale Ljublančané to majú pekné. Sem by som si asi aj chodil kupovať občas nejaké ovocie a zeleninu. Extra zrelé a kvalitné mango si môžu strčiť viete kam. Do prdele. Okay. Ja som vám viac menej Ljubljanu ukázal, tak neviem presne, že kam sa ešte ísť tu pozrieť. Na tom prvom vlogu, tak tam je hrad, tam už nejdem, tam je kúsok centra. Neviem. Toto je taká ľublanská pamätihodnosť. Rybárnica. A bežne tu bývajú stánkári s lacnými tými cetkami a suvenírmi a dneska ich tu není. Tieto 3 mosty sú taká typická Ljubľanovina, kam ľudia chodia a veľmi sa im to páči. Hej. Tak, asi tak. Samozrejme Ľublanský hrad na kopečku, ale asi sa tam chodite pozrieť na nádvorie a tak, ale dovnútra neviem, či je to také zaujímavé. Celkovo to centrum popri tej rieky, ktorej meno si samozrejme nepamätám, nejaká Saviňa alebo Seňa alebo čo, tak
je veľmi také malebné, okuzľujúce. Pravdepodobne rektorát Ljubljanskej univerzity. Pred nami to tak vôbec nepôsobí. A pred nami to tak vôbec nepôsobí kostol Svätej Trojce. Asi. A Slovenská filharmónia. Len asi tam niekto nevie písať, tam má byť IA, nie IA. Ha! Asi tak celá táto ulica. A asi nebudem vrácať popri rieke, ale pôjdem touto vnútornou a ešte vám natočím aj tu. Hoci znova, myslím, že to tam už predtým natočené mám, ale to je jedno. Aha, Ljubljanský Lovelock Bridge. Mňa zaujímalo, že či by tu niekto riešil, keby zoberete štipačky a začnete ich akože odštipávať ako v Prahe, istý pán Rúbež. Ale tuto vyzerá tak, že to je na to určené, hej, že toto s tým bolo asi postavené, že sa tam môžu vešať tie zámky lásky. Beží hrad? Ale kam beží ten hrad? A tento špinavý tátoš, tak ten ma odvezie do Mariboru. Viem, žiadna sláva, ale čo už. Ale asi tak až za 20 minút. Takže si sadnem ešte vonku, kým sa dá. Úspešne som to dopracoval naspäť do Mariboru. Myslím, že sa nám zostrih páčil, potom už som trošku menej natáčal v tej Ljubljane a tak, ale tam už sme raz boli spolu na začiatku Erasmu. Ja sa ešte skočím teraz nakúpiť nejaké potraviny na zajtra, aby som si niečo mohol pripraviť a majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom ľudisku, ak ešte nejaký bude.